Ahojte, tak keďže dnes nemôžeme byť spolu v zhromaždení, chcem sa vám besedkárom prihovoriť aspoň takto na diaľku cez internet. Na začiatok vám poviem o sebe tri informácie a z toho jedna informácia nie je pravdivá. Tak skúste potom hádať, že ktorá z nich nie je pravdivá. Prvá informácia je, že keď som bola malá, som chovala škrečkov. Druhá informácia je, že som mala doma škorpiona. A tretia informácia je, že som mala doma papagaja. Skúste porozmýšľať, ktorá z týchto informácií o mne nie je pravda. Tak, ak ste si mysleli, že o mne nie je pravda, že som mala škrečka, tak som mala. Rovnako som mala aj škorpiona, takže pravda nie je to, že som niekedy mala papagaja. V našom živote nám môžu ľudia hovoriť rôzne veci a my niekedy nevieme, čo je pravda, niekedy si človek môže niečo tak domyslieť a povedať možno niečo navyše a my až neskôr môžeme zistiť, že to, čo nám povedal, nie je pravda, alebo to nie je taká 100% pravda. Ale my ako kresťania a vy už ako besiedkári viete, že poznáme jednu informáciu, o ktorej môžeme so 100% tvrdiť, že je to naozaj pravda a že všetko, čo o nej vieme, že je to fakt 100%. A tá pravda je to, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych po 3 dňoch, že porazil smrť a že on má tú moc zbaviť nás našich hriechov a porazil tú smrť aj v našich životoch a že my môžeme byť jeho deti. To je tá pravda, ktorá je takým aj hlavným posolstvom teraz aj tejto Veľkej noci a je to dôvod, prečo by sme mali mať radosť. Aj teraz, keď nemôžeme byť spolu v besiedkách a keď možno ti chýbajú kamaráti alebo rodina, ku ktorej si nemohol ísť, tak máš možno veľa dôvodov, prečo byť smutný alebo sa z niečoho netešiť, ale Pán Ježiš nám práve dnes dal tú najväčší dôvod na radosť a to je to, že on porazil smrť a že my môžeme mať vďaka nemu večný život. Keď ja som ešte nepoznala Pána Ježiša, tak som nemala ten večný život a píše sa v Biblii, že sme boli mŕtvi vo svojich hriechoch. Ale tým, že Pán Ježiš sa mi dal spoznať, prišiel ku mne a tak ako on vyšiel z hrobu, vyťahol z hrobu vlastne mňa. Dal mi večný život a vyťahol ma z tých mojich hriechov a z toho, kde som bola predtým, ako som ho poznala. A určite aj vy, keď ste dali život Pánovi Ježišovi, tak viete, čo to je, keď cítite to, že a viete, že Pán Ježiš vám dal večný život a že máte odpustené všetky hriechy. Ale možno niekedy sa nám môže zdať, že máme niečo také ťažké možno na srdci. A možno ste už aj počuli niekedy, ako mamka alebo ocko alebo niekto okolo vás povedal niečo také, že padol mi kameň zo srdca. Tak niekedy aj ja mám taký pocit, že mám ešte nejaký taký balván alebo nejaký kameň na srdci, ktorý je ťažký, ale neviem ho dať sama dole. A tak, ako anjel odvalil balván z Ježišovho hrobu, tak rovnako aj Pán Ježiš má moc zobrať taký balván z nášho srdca, ak nás niečo trápi. Ak napríklad robíme niečo zlé a máme taký kameň na srdci, tak Pán Ježiš ho vie odvaliť, vie ho dať preč, pokiaľ oľutujeme, robíme pokanie. Alebo keď niekomu niečo povieme, potom to oľutujeme, pôjdeme sa ospravedlniť a ten človek príjme naše ospravedlnenie, tak takisto nám spadne taký kameň zo srdca. Alebo možno keď niečo stratíme, nevieme to nájsť a potom sa pomodlíme a nájdeme to a sa tak spojeme, že fú, že spadlo mi kameň zo srdca alebo nestratila som možno mamkine náušnice. Tak toto je taký dôvod pre radosť na nielen dnešný deň možno, ale na každý deň, vždy keď cítime, že Pán Ježiš nám má tú moc odvaliť taký kameň zo srdca. A tak by som chcela aj vám dať ešte také otázky alebo možno úlohy na doma. A možno na zamyslenie, že kedy ste cítili, alebo kedy si viete spomenúť na nejaký taký pocit, kedy ste cítili, že Pán Ježiš zobral taký kameň z vášho srdca a ste cítili možno takú úľavu. A druhá úloha je taká, aby ste si aj prečítali príbeh z Biblie, z Veľkej noci, a to, že komu patril hrob, do ktorého uložili Pána Ježiša. Tak, to je tak všetko odo mňa.